Ľudia, pozdravujem z Ujo Buffet, dneska v skratke. Len na 20 minút a 80 centov. Porozprávame niečo na tému Chrome Effect od španielskej Montany MTN. Pozrite sa na to, toto je hardcore, 400 ml sprej. Jedná sa o Chrome Effect, neometalický efekt. Veľký rozdiel, Chrome Effect je čisto dekoračný sprej určený do interiéru, nie do exteriéru. Metalický efekt je určený skorej do exteriéru, eventuálne v kombinácii s lakom. My sme si strekli nejaké predmety s týmto sprejom a chceli by sme vám ukázať, ako pekne žiari. My vám ukážeme, ako presne vyzerá ten efekt v praxi. Pozrite sa na to, ľudia. Krásna farba. MTN Hardcore, toto sme si tu strekli. Takže za mňa úplne shiny a... Veľmi rýchlo, nejaký pedík. Za mňa veľmi skvelý produkt, toto je standard cap, až tak veľmi to neuvidíte, ale predsa sa to trošku odráža. Existuje ešte lepší sprej v ponuke u nás, ale ten je fakt drahší, tento tu sa predáva za zníženú cenu 4,50. Tu sa pozriete na MTN Pro Chrome Effect Paint. Toto je ešte väčšia bomba. Toto je skoro jak zrkadlo, hej? Keď si to nastrkáte, tak sa naozaj odráža skoro všetko. Parádna zlata, kto by chcel čokoľvek postriekať, je to Chrome Effect. Pozdravuje Ujo Buffet.